ja som bol teda, keď sa necestovalo, tak kamarát ma pozval, si postavil nový dom a také fajné výmysly tam má, že zatliskaš, zapne sa svetlo, ideš na toaletu, zapne sa svetlo. Akurát tí chlapi, čo to robili, tak dali to čidlo tak, že keď stojíte, tak sa zapne svetlo. Len tam aj sadnúci občas treba, keď si sadneš, tak to svetlo sa vypne, tak ono, to vyzerá takto, že sedíš a mávaš, aby sa zase zamávaš. Ale to, že aj treba zatliskať a ide to. Áno. Ale to... On dostal darček od kamarátov, lebo on je starý mladenec, ten vysávač, čo chodí sám, taký ten okrúhly, vieš. A my sme sedeli naozaj fajn atmosféra, mal tam kamošku, pustil nejaké pesničky. A po piatej slivovici si predstavte, hej, sedíte, fajne, pivko, a zrazu vám tam príde vysávač takto a to svieti, no, bliká. Ja som sa díval, to ako blízke stretnutia tretieho druhu bolo pre mňa, vieš, po tej slivovici. Lebo aj Terminátor sa menil na hocičo, viete, že... Ma to zhltne, laser na mňa pustí, alebo čo. A potom špička bola úplná ráno, lebo išiel som s ním a odprevádzal a v garáži dva m***cie, úplne rovnaké. Farba, vybavenie. A hovorím, starý, ve, ty si sám, či si... O, že nie, nie, že kamoškina, nie, ona má svoje, toto sú moje. A na čo sú ti dva rovnaké auta? Na tomto mám zimné gumy. Nuž, máš dobrého kamaráta. Ja si spomínam. Ja vám poviem... S týmto by ste mali dačo robiť, lebo keď už po piatej slivovici vidíte vysávač, tak to je vážne. Áno, to už to je.